Čaute, čaute, ja vás zdravím od nás Strakovic zo záhradkárskej výstavy. Máme to tu úplne nádherné a popri tom vám porozprávam o druhej najčastejšej otázke, ktorá ide v zápätí po tej prvej, o ktorej som vám hovorila včera. Včera bola prvá otázka, čo je to pedik, a dneska druhá najčastejšia otázka, kde si môžem takéto niečo, ako keď chytajú ten prd ľudia do ruky, kde si to môžem kúpiť? Takže kde si môžem kúpiť pedik? Volám sa Katarína Mita Holubová a viacerí ma poznáte aj pod mojou prezývkou Rybiška. Naučím ťa plesť košiky z pediku v pohodlí tvojho domova. No, kde si môžeš kúpiť pedik? Takže hneď môžeme ísť na www.rybiska.sk, takže obidve i meké, dve s, a zrýchlenie Rybiška. A tam máme pedik dna, máme tam aj rôzne balíčky kukurzom, ale väčšinou tie balíčky sú ozaj sú dimenzované na kurzy. No a v tomto našom e-shope máme aj 3D dna, aj príborníky, aj nosiče, aj srdiečka, aj rôzne frezované dna. Takže kde si môžeš kúpiť pedik? V e-shope u mňa. A keď aj vediem kurzy, tak väčšinou mám aj informácie o balíčkoch, alebo ako si kúpiť pedik. Ale o tom zase sa pobavíme zajtra. Ešte vám túto troška otočím takto banner. A ja som priniesla zo pár svojich vecí a tu máš info. Pozri, tu máš vlastne tú webovú adresu. Horná adresa je, kde si vieš pozrieť videonávody, prihlásiť sa do 5-dňového kurzu zdarma a v tom www.rybiska.sk si môžeš zakúpiť pedik. Takže to je dnes všetko. Majte sa krásne a všetkým Máriam prajem všetko najlepšie k ich meninám. Čaute a do pletenia. Čau, čau, čau. Ešte vám tu Ivanka. Ahoj. Mária. Dobre, tak už to môžem vypnúť. Čaute.